som dizajner vo firme Bilenka a Berberix. No tlačiarenie u nás pustí na non-stop. Že tie veci, ktoré robíme, tak my ich vyvíjame a robíme malé zmeny a potrebujeme si to stále overovať znova a znova. Materiály používame rôzne, ale záleží, že čo vlastne má byť ten výsledok. Napríklad pri týchto kopitkách bol výsledok estetický, preto sme zvolili práve takýto bežový materiál, ktorý ladí vlastne s vnútrami tých našich balerín, ale inak tlačíme najčastejšie asi spieľačka, keď tlačíme také veci, ktoré iba sa treba na nich pozrieť a zmerať s nejakou toleranciou a pozrieť si, že či tá veľkosť, proporcia nejakým spôsobom sedí. Ďalej často tlačíme stepeučka, keď potrebujeme nejaké gumové komponenty, alebo keď potrebujeme niečo akoby z 2D priestoru dať do 3D priestoru, proste nejaké paterny, to voláme. Vytlačíme niečo v 2D, čo potom sa obalí na to kopyto do 3D. Ale najčastejšie tie gumové komponenty z TPUčka. Napríklad ako niečo takéto, ako je na tejto topánke. Ale tlačili sme aj, že napríklad šlapku sme tlačili celú z TPUčka a bolo to v pohode.